ešte ideme do spodnejšej značky za chvíľu, pre ktorej vôbec nikto už není čínskej. Volá sa nejaká, že Hardford, ale chlapci, toto bude čerešička na torte tejto výstavy. Toto nikto není na tej značke. Hejte čínske motorky, tak sa pridržte a teraz ideme hodnotiť. Poďme. Ja mám pocit, že sme sa stále ešte nevyhondili z tejto jedného úseku na tejto výstave. A prešli 2 hodiny. No sitting, aj to sa bude, že sa asi rozpadne. Však áno, no sitting na motorkách, ktoré sa bojíš sa rozpadnú. Chlapci, akože toto, keď chcete mať originálnu čínsku motorku, tak toto je originálna motorka, akože fakt zvyšu. Nechcem toto nahlas hovoriť, lebo mi dajú na hubu tí Japonci či Číňania, ale toto mi ešte prípadne, jak presne ak tie motorky, čo sú na videách, čo idú po tých skalách v Číne alebo v Indii, tak to je presne taká motorka. Počkaj, pozri sa, aký to má oný kryt na benzín. Toto, hen. Počkaj, to má takú tvrdú gumu, že by nás si mohol zlomiť nechat. 20 000 km na jazd. Ale či hneď k tomu nastane reťazek na triálke. Počkaj, ale poď sa pozrieť na tento zvar. Na čo to niekto vystavuje? Si videl takýto zvar? Pozri sa. Ty vole. Prečo to má takéto veko? To ukradli máme zo štúpa z vína? To si čo je za zvar? Nesmieš sa ozť, lebo tam sa šíjania. Počkaj. Ten kľúčiky môžeš to ešte to ukradnúť, možno ti aj nechávajú. Ja sa stavím, že jeden kľúč je od nádrže a jeden, lebo to je nejaký kryt zálíku, čo tam dali externý. No prdele. Ty vole. Tak možno keď to stojí 1000 €, tak je to pohode. Toto. Ale pozor, nastaviteľné tlmiče to má chlapče. Hej? No. Tak to len Honda nemá nastaviteľné tlmiče. Pravda. Fú, akože toto je veľký oriešok, ja nechcem toto moc hodnotiť, lebo ale tak má to padací rám, pozri sa, aký krásny, hen. Nechcem toto moc hodnotiť, lebo tu majú posedenie majiteľia. Ale vieš čo tu vymysleli? Pozri sa, oni cez ten rám ťahajú brzdu, pozri sa. Čo je to? To je čo? To je na olej, rám je olej v tejto motorke. Jaj. A určite gumy, na tým by si rozbil hubu na prvej zákrute. To sú tak zlé gumy, že... A ten kotuš to vyzerá jak bubon skoro. Toto horšie gumy sa už nedajú vyrobiť podľa mňa ako tieto. Znamená, že podľa mňa zobrali technológiu z 1900 rokov, dali ju tam. A chlapče, toto je úplná pikoška. Pozri, závitová tyč. A keď si doma a ona je zo strechy, čo mi zvyšli sú závitové tyče, doberieš maticu a uťahneš tým kolesom. To fakt niekto nehanbí vystavať takéto motorky? Takže... Neviem, akože toto je... A pozri, toto je aký ďalej, keď... To je z AliExpressu. Jak je vlastne, tak sa to sploští. To je strašné, to je strašné. Počkaj, pozrieme, čo to vlastne je, alebo kto to stojí. To sa to volá, že Vrak 450. Martin, to má 8,8 kompresiu. Ešte to má názve, že VR ako Vrak. Ty kokos, Aircooled. A to musí niečo extrémne lacné. Dnes sa pýta tých Číňanov, že čo to je. To je, keby to bol z 80 rokov proste zobratá, ten obrázok. Podľa mňa, ja neviem. Jak toto im môže vyrobiť, tak to je hanba. Extrémne. Pozri, poď sa na to pozrieť ešte hen. To ešte nekončí. To nemá ani druhý chladič, počúvaj. Čo? To má len mriežky, to nemá ani chladič. Nemá, však tam, tuto je olejový chladič, hen. Pozri, ak je toto lánko ťahané. Keď chceš úplne čo najlasnejšie ťahať lánko, tak toto proste si dáš lánko na ABS-ku a to je na tom myšľa. Tak ja keď mám tenerku, asi to tam doma tuním. Ja neviem, jak to ide ináč, ale asi tá je to tiež, ale... Pozri sa svetlo, jak záliky, tu máš rob. No. Euro 5 plus certified. Ne. Za euro. Ale poď pozrieť tú druhú ešte. Toto je také veľmi sexistické. Vzadu. Tyko. No tak toto je moc. A môžete zamknúť tu niečo, helmu. Víš? Toto je fakt, akože toto je vyslovene motorka pláňa, ktorá v Číne stojí 500 € na prepočet. To nemôžeš drahšie vyrobiť toto. Ale akože niekedy si hovorím, že škoda materiálu svetových zásob, lebo... Však to? To je fakt, že to je škoda vyrábať takéto niečo. Ja neviem. Myslíš, že kedysi boli takéto motorky v minulosti? Na ten blatník. Pozri, ak vyzerá ten blatník. Pozri na to, jak zadný blatník toto, keby tam bol. Pozri, kde to má chladič, že olejový. To si videl niekedy? Ja ešte ne. 60 roky. Ja som takéto ešte niečo niekedy nevidel, nikdy. Offroad ready. Pozri, aký to má kryt. Sa nedá proste. Ako bavačka. Dáš tu bez vína. Toto vyzerá, keby to tam niekto nabúchal, tento oný. Ja neviem. A má to zlatý oný, tento. Brzdič. Ja neviem, ty. Šípka na gume, kam to máš osadiť? Fixo napísané. No? Podľa mňa, vieš čo? Oni normálne v Číne recyklujú motorky a z tých recyklátov, čo porecyklujú, tak z toho vyrábajú tieto motorky. Ešte tuto pozri sa, aký je perfektný plast. Počkaj, nejaký oný.
No. Pozri, namotal tam niekto tú lambda sondu a pozri, jak ju došušil. Namotať normálne nevedel. Povedal to prešlo, či daj nás to viac.